Ahojte, ja som Patrik a vítam vás pri ďalšom videu, kedy si povieme 5 tipov, čo robiť a nerobiť v pretekovom týždni a pred pretekmi. Dlho som rozmýšľal, ako začať toto video a spomenul som si na svoj prvý polmaratón, ktorý bol mimochodom pražský polmaratón, ktorý bol nedávno. A na tomto polmaratóne som si vyskúšal všetky asi zlé veci, ktoré som mohol ako hobík. A verím, že som sa s nich aj poučil, ale čisto pre predstavu taký príbeh. Išli sme tam vlakom s partiou z Maratón klubu Rajec. Vo vlaku same koláčiky, čiže rýsky mi mama nabalila, čiže predpretiková strava, ako má byť. Potom prišli sme na expo, tam som si kúpil nejaké gely, keďže som sa dočítal, že bolo by dobre dať nejaký gel do seba počas pretekov, takže na expe som hodil do seba a som kúpil gely. A vyskúšal som tam všetky rôzne jonťaky, potom sme išli na večeru, kde som si dal, myslím, že to bol nejaký guláš, lebo nebolo tam nič na výber, boli sme v takej praskej vlastne reštaurácii, čiže dal som si guláš ráno pred pretekmi. Už som išiel nejaké cestoviny s gramkom, som sa dočítal, že si mám dať a preteky. No, prvých 10 km to bola úplná paráda, potom vlastne ani nechcete vedieť, aké pocity som zažíval, čiže krče v žalúdku, dalo sa mi ísť na záchod a dobehol som to nejako za nejakých 1.37 vtedy, ale posledných fakt 10 km som myslel len na tojtojku a toaletný papier. Strávil som potom asi hodinu na tojtojke úplne mŕtvy. Zážitok z pretekov hrozný. Bolo to proste hrozné a ani som nedosiahol ten svoj potenciál, ktorý som chcel dosiahnuť na tých pretekoch. Toto bola taká story z mojich prvých pretekov a aby sa vám to neopakovalo, tak za tie roky som už nazbieral nejaké skúsenosti. A čo robím pred pretekmi a čo nerobím, si povieme teraz v týchto 5 krokoch. Začal by som tým asi čo nerobiť pred pretekmi. Prejdeme si takými 5 krokmi, ktoré som si pripravil, že čo sa mi overilo časom, že čo nerobiť pred pretekmi. Takže prvá vec je alkohol. Bo tu v Rajci sú také chýry, že jeden úplne namakaný bežec kedysi pred Devinom Bratislava ho zobrali o 5 ráno z vinárne a potom ten Devin Bratislava vyhral, ale to krásne nie je fakt namakaný a tak to neodporúčam. A ako to robím ja, ako milovník piva, som si vždy doprial ešte malú plzničku deň pred pretekmi. Samozrejme, zhoršuje to spánok, znižuje to HRVčko, zvyšuje kľudovú tepovú frekvenciu. Ale nedávno som vlastne objavil Nilio pivovar. Robia pivo, o ktorom si povieme asi inokedy viac alebo v ďalšom vlogu. Ale je to skvelá náhrada tej malej plzničky a už nemám ani alkohol v sebe, čiže super. A ako to robím ja, že ešte počas týždeň až týždeň a pol vysadzam aj víno úplne z jedálnička, čiže alkohol samozrejme neodporúčam. Čo sa týka takého druhého kroku, vždy som veľa ľudí mi povie, že chce ísť na masáž 2 dní alebo 3 dní pred pretekmi. Čo som sa dočítal, je dobre ísť na masáž v pondelok, kedy by mal byť, ak sa bavíme o tom, že sú preteky v sobotu, tak pondelok je ideálne ísť na masáž ešte možno útorok, streda. Od stredy by som už neodporúčal masáž ani wellness, keďže to uvoľňujete svaly a vy chcete ich mať trošku natonizované, takže masáž wellness áno, ale iba do stredy. Od stredy by som už nechal to telo reálne pasívne odpočívať a doprial tam nejaké tie tréningové stimuly, čomu sa asi dostaneme neskôr. Štvrtá vec, ako som hovoril s tou príhodou o tom pražskom maratóne, ako som si nakúpil deň pred pretekmi v expe nejaké gely, ktoré som nemal vôbec vyskúšané, takže neodporúčam experimentovať s výživou, s gelmi, s výživou pred pretekmi. Jedzte overené, čo máte pred pretekmi. Ja viem už, čo mi funguje, čo mi nefunguje. Treba to vyskúšať v tréningoch a nie vlastne nakúpiť gely deň pred pretekmi, ale nakúpiť ich aspoň 2-3 mesiace a vyskúšať, ktorý gel vám robí dobre, ktorý vám nerobí dobre.
ktorý znášajú vaše čreva, takže isto neexperimentovať s výživou. Piatá vec, na ktorú som už párkrát doplatil, je výmena materiálu alebo výmena alebo kúpa nových tenisiek alebo niečo iné. To prosím vás, nikdy nerobte, že týždeň pred pretekmi si vymeníte plášne na bicykli alebo kúpite si nové tenisky a priamo v nich idete hneď na tie preteky. Párkrát som dopadol tak, že som skončil s veľkými otlakmi a potom alebo mi nefungoval ten prístroj. Raz som dva dni pred pretekmi si kúpil nové hodinky a našťastie to boli Garminy, čiže vedel som to ešte ako tak ovládať, keďže ten Garmin je na to super, ale tiež som mal s tým patálie, takže neexperimentujte a nevymieňajte materiál, ani tenisky, nič iné. V podstate choďte v tom, čo robíte celý rok. A... kávovar. Čiže neexperimentujte s vymieňaním nejakých vecí. Verte tej výbave, ktorú už máte dovtedy nadobudnutú a najlepší čas na výmenu výbavy je vlastne tá príprava zimná. Ďalšia vec, ktorú neodporúčam, je silový tréning. Dočítal som sa vo veľa knihách, že už počas pretekového týždňa by sa sila mala vynechávať. Ja to robím tiež, že už 2 týždne pred pretekmi vynechávam silový tréning, tak ako je vlastne teraz. Čiže to by bolo takých 5 vecí, 5 hlavných vecí, ktoré by som nerobil pred pretekmi, čiže alkohol, masáž a wellness, experimentovanie s výživou, výmena materiálu a sila. No ale aby som nehovoril len o tom, čo nerobiť, tak poďme na 5 vecí, ktoré robím počas pretekového týždňa a pred pretekmi. Prvá vec je cvikulová šťava. Nitraty, ako viete, sú veľmi prospešné na taký vytrvalostný výkon. Zlepšujú prenos kyslíka vo svaloch, takže cvikulová šťava je u mňa number one od pondelka. Ak sa bavíme znova o tom, že sú preteky v sobotu, tak od pondelka do piatku každý deň aspoň 2 deci cvikulovej šťavy alebo nejaké jedlo s cviklou. A ďalšia vec je carboloading, ktorý mi dobre funguje, čiže ono niekedy bývali také, že super kompenzačné diety, a ak to niekto počul, že úplne vyčerpáte sacharidy zo svalov a glykogen zo svalov a potom vlastne dáte veľký príjem sacharidov a mali by ste... malo by telo viac zadržať tých sacharidov. Robili to maratónci, skúšal som to raz, neodporúčam, ale ako to robím ja, len znížim mierne príjem sacharidov. Dávam to vtedy tak na 200 g sacharidov denne do nejakého štvrtku a od štvrtku zvyšujem ten príjem na 500 až 700 g, tam to je až celkom dosť masaker. Tak mi to vyhovuje, nebojte sa z toho, že priberiete z tých sacharidov, lebo glykogen viaže vodu, čiže pred pretekmi som vždy tak o kilo, kilo a pol ťažší ako normálne. A vtedy viem, že som dobre natankovaný. Čo tankujem pred pretekmi, vždy to je piatok, buď nejaké risotto alebo pizza, ale samozrejme nejaká pizza bez zeleniny, už aj to risotto, aby tam nebolo veľa vlákniny. Čiže carboloading je prospešný. Keď sme ešte pri tej stráve, tak som milovník kofeínu. Čiže kofeín pred pretekmi je veľmi dobrá vec. Hlavne v deň pretekov, ale tým, aby som lepšie spal noc pred pretekmi, tak 2 dní pred pretekmi vysadzam kofeín a potom ho znova dávam na preteky. A myslím, že aj telu to dobre padne, keďže veľa kávu vypijem denne. Čo sa týka tréningu, tak tam isto ho odporúčam. Ja nie som zastanca nejakého taperovania alebo veľkého oddychu pred pretekmi, ale to iba sám u seba, u klientov. Tam treba zistiť, že komu čo vyhovuje. Nevyhovuje to, že keď som na preteky trošku prídem v únave, to viem ja fungovať, niekto tam fakt potrebuje oddychnúť, ale isto nerobte to, že od útorka alebo týždeň pred pretekmi nebudete robiť nič. Ten tréning vás má vlastne pripraviť a nabudiť tie svaly a nechať ich nabudené na tú hlavnú časť, na ten deň D, kedy chcete podať najlepší výkon. Takže isto odporúčam zaraďovať tam aspoň nejaké 60 až 90 sekundové úseky v pretekových tempách. Ideálne aj každý deň. Ja keď chodím, tak chodím pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, v podstate každý deň. Také úseky 4x 90 sekúnd a postupne to znižujem. Čiže to je taká moja rada, že treba trénovať, ale udržať vlastne intenzitu a znižiť objem.
aspoň tak o 50%. Čiže tým vlastne aj dopravíte tomu telu oddych a udržíte ho taký navnadené úplne na tie preteky. Ďalšia vec, ktorú odporúčam a ktorá je u mňa alfa omega v úspechu, je pretekový plán. Učím to aj decka robiť a hlavne pred hlavnými pretekmi si vytvoriť takú víziu alebo predstavu tých pretekov, ako majú prebiehať. U mňa je pretekový plán úplne, že tá najzákladnejšia vec, ktorú by som vám odporúčal. A napríklad taký príbeh zo Slovakmanu, že presne som tam mal napísané, že s kým chcem plávať, ako chcem plávať, ako sa tam chcem cítiť, že kde sa chcem nachádzať v tom balíku, ako budem reagovať na dané situácie, že presne spravený taká v podstate aký scénář tých pretekov, ktorý väčšinou vyjde, keď nevyjde, tak mám tam plán B, plán C, čiže rátať aj s rôznymi variantami. A takže isto odporúčam pretekový plán, hodím aj dole do popisku, že čo by mal obsahovať, ale tak v rýchlosti by mal obsahovať vašu predstavu o tých pretekoch, že kde sa nachádzajú, aké tam bude asi počasie, kedy chcete prísť na štart, aké chcete držať tempa na plávaní, bicyklovaní, behu, čo budete robiť, keď dostanete defekt a všetky tieto maličkosti, aby ste vlastne v tom pretekovom dni išli v svojej rutine a nemysleli na nič. Takže isto pretekový plán a dať si tam samozrejme ciele. Že, ja dávam také, že vnútorno motivačné ciele, ale aj potom také vonkajšie motivačné ciele, že umiestnenie, čas a ďalšie veci, ale potom tam mám aj také ciele vždy, že ako sa chcem cítiť na tom preteku, že aký chcem pocit zažiť, že chcem si siahnuť úplne na dno, chcem si len dobre zatrénovať a chcem si zapretekať, že chcem bojovať o nejaké umiestnenie, čiže vždy to je dobre rozdeliť a mať taký balans, že vnútorná motivácia, vonkajšia motivácia a nejako to spojiť do tej štruktúry a pretekového plánu. A posledná vec, ktorú odporúčam, je pripraviť si materiál. Ako sa hovorí, len špinavý bicykel vám spraví 5% výkonu. Takže vždy všetko prichystať, nech to je tip-top. A pokiaľ sú to nízky, tak nech to je vyčistené, poriadne vyrajbané, všetko prichystané už minimálne 2 dní dopredu. Taktiež bicykel, namazané všetko, ale o tom sa asi nemusíme baviť. Čiže toto je 5 vecí, ktorých by som odporúčil. Zvyklová šťava, karbolovník a kofeín. Tréning, zanechať tréning vo väčších intenzitách, ale s nižším objemom. Spraviť si pretekový plán a pripraviť si poriadne materiál. Ešte taký bonus, že čo robím, tak je 2 týždne pred pretekmi na posilnenie imunity, tým, že ten tréning, a keď znižíte a narastá forma, tak vaša imunita je vtedy dosť nabúraná, tak nasadzám také 2-3 násobné dávky kolostrumu, je to taká mliečná bielkovina na podporu imunity, takže ak si dosledoval toto video až sem, tak nezabudni si ísť kúpiť kolostrum isto a tým zabraníš tomu, že tvoja imunita bude skoro 100% pred pretekmi. Ja ti ďakujem, že si toto video dopozeral až do konca. Ak sa ti znova toto video páčilo alebo tento typ videí páči, nezabudni dať odber a povedať o tom svojim známym a vidíme sa na pretekoch a verím, že vďaka tomuto videu bude tvoj pretekový deň ideálny. Čau.